Čaute športovci, vítajte pri našom ďalšom videu a dneska sa povenujeme veľmi dobrému a dokonca by som povedal kráľovskému cvičeniu a tým je drep. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk a už viac ako 6 rokov pôsobím ako tréner. Drep je veľmi často používané cvičenie, ale z mojich skúseností vyplýva, že veľmi veľa ľudí ho robiť nevie alebo ho robí nesprávne. Takže ukážeme si teraz, ako má vyzerať taký správny drep a na čo si dať najviac pozor. Takže poďme na to. Aké je postavenie? Postavenie pri drepe je približne na šírku ramien, čiže asi takto. Môže to byť individuálne, môže to byť u niekoho trošku viac, u niekoho trošku menej. Hej. Treba si to vždy trošičku prispôsobiť, ale dávať pozor na tie kľúčové momenty a kľúčové veci, čo sa týka techniky. Takže postavenie na šírku ramien, špičky sú vytočené mierne von. Nechceš ich mať úplne von, nechceš ich mať dovnútra. To je prvá vec. Keď máš správne postavenie, druhá vec, na ktorú si musíš dávať pozor, je postavenie kolien. To znamená, koleno musí stále smerovať v smere špičky. Kolena sa ti nesmú vbočovať, čiže nesmieš robiť drep takýmto spôsobom. V tom prípade nemáš aktívny zadok a nevyužívaš všetky benefity drepu. Okrem toho si škodíš. To znamená, idem do drepu s tým, že koleno je stále v smere špičky. Záleží od pomerov tvojho predkolenia voči stehennej kosti, v akej polohe máš koleno. Nemalo by ísť príliš cez špičku, to znamená, nechceš ten pohyb robiť takto, nechceš ísť napätý, ale zase, keď máš dlhšie predkolenie, môžeš ho posúvať v rámci úrovne špičky. Tretí, najdôležitejší bod, na ktorý si musíš dávať pozor, je postavenie tvojej panvy. To znamená, panva pri drepe by nemala byť vysadená, to znamená, nemôžeš robiť ten pohyb smerom za tým, že vysadíš panvu, budeš preťažovať túto spodnú časť chrbta. Vždy sa musíš hýbať v bedrovom klbe. Bedrový klb je mobilný, to znamená, v ňom musíš vykonávať pohyb. Ďalšia vec, v spodnej fáze nesmieš ten chrbát gulatiť a tú panvu príliš podsadzať. Dosiahneš to tak, že spevníš brucho a udržíš si panvu v neutrálnej polohe. To znamená asi takto. Hop. A ideš hore. Vysadená panva je, keď robím drep. Týmto spôsobom, takto, hej. Ako náhle ťa bolí chrbát, je to zlé. A zase v tej spodnej pozícii podsadená panva je takto. Mám gulatý chrbát, hej. Panva je podsadená. Toto by tam nemalo byť. Vyvaruj sa týmto chybám a budeš benefitovať z kráľovského cvičenia na nohy, ale aj na celé telo, lebo, ako som povedal, musíš zapájať brucho, musíš byť celý spevnený. Takže budeš benefitovať zo všetkých vecí, ktoré ti drep ponúka. Vidíme sa pri niektorom z ďalších videí. Čaute.